Jo! Jo! Čo si ideme spolu zahrať, nejaké piškorky alebo čo? Dáme si, že DayZ-ko, kámo. Kreslenie, kámo. Jaj, more. Však dobre, však to som len dal na vrch, nemusíš mi nadávať. Drž No pome, golf s kamarátmi. Dobre, jak ste to vláda? Vaj, zdej kámo a skáčeš spacem. No, ale je to race mod, hej, že kto bude prvý. What? To p***. Ja som vyletel do... Ticho. A čím naťahujem? Míšou. Ťukneš, lavím a ťuka tyka. What, prská, ťukámo. Je to tam, 15 sekúnd. To je, Denis. What? To proste... Jak presujem, a to je spectate. No Denis, lavím, normálne naťahuješ, myš. Aha. Jo, jak gulečník, keby si hral. Len trošku. Ale jak len trošku, že to je sensitivita, jak môj k***. Kamo, tak to dosť, akože. Toto, hole in one, poď. Ne, kamo, však som tam bol. Dokud tu je srdko? Dobre, ja sa toro. Aha, to som tam. Videl inak. No. To je jak... Ticho buď. Na p***. Bo čo, ty p***. Ne, kamo. Tigo. Ta pipík. Aaaaaah! 20. A môžeš aj dole, no. Ja som chodil hore furt. What? No, ideme ďalej. Kámo, j***m na to. Jakže môžeš dolu ísť? Môžeš, no. Aj. Kámo, si to hral vole po večerech so Šarkou. Ticho buď už, bože, pláčeš furt iba. Ticho? Dívej. Prvý buď... No p***. Co je čo, more? Co je? Kde máš šarku, more? Čo si je***, to človek. Idem ju zavolať, nech si to už vybavíte, lebo už ma to nebaví. Vypražené sery by som si dal zo šunku. Ježiš, kámo, čo ti? Ty si taký p***. Hej by som si to dal do huby. Zroloval a napchal do ryti, teda. P*** na to, Denis! Ty mi blokuješ aj v golfu, ty p***. No! Ticho. Fakrát posiel si. No ale! Denis! Vydrž, ja už tam... No slušiš mi 15 euro, tie do huby! Kamo! Ticho! Jak 15 euro? Na to! Dobre, som von. Na to! Raz spením. Ja! Kamo, ja tam neviem ísť, ty k***, to je strašná mapa. Dobre. Choď do k***. Kamo, prečo to tak naberem rýchlo? To je najhoršia mapa, ty k***. Píc, ty k***, už som tam bol. Prosím, teraz. Aj, poď, prosím to. Ja som ďaleko. Špička bola. Špička, stop. Aha. Nie. Poď, daj mi k***. Kauko, trošku. Tam mi tam nikto neprejde. Ja som na spálne. Á, ty k***! Á, kde si? Ty p***! Tu som, čau. Čauko. Čo to? Oho! Denis. Ty si taký gážo. Kámoško. My tam nikto nepôjdeme nikdy, to je strašné. Ležeš ore, ale to myslíš, že ja chcem tam ísť? Nechalo, jak left? Do p***! Do p***! To je nič, kámo. 30 sekúnd. To keď nedáme do 2 minút, chlapci to... Hej, ty p***! Rapper z***. Aha. Sa mi to... Aha! Jaj! Koľko? 10? Ja to dám. Aj poď. Daj mi to! Prosím! Nemáte spíč. Nedáme. 3, 2, 1, ne! Som tam? Oho, starý to dal na 2 minúty presne. Čo ti je***? Dosť dobré. Calm it. Jaru rovne. Na to. Na to! Nie. Aha, chat. What? Dudud. Meňa nie diera. Nie! What? Dudud. Kamo! To! Dobre, ja sa... Nekamo! Denis, ja spadlo. Ja som myslel, že tam mám ísť. Yes, hoši. Claps in the chat. Dobre, jak ste tam išli, ale? Nie. Tak nič. Dominko. Starý. Starý, ale toto nie je ťažká jamka ináč, ale fakt. Ešte dvakrát a odevzde občanku na úrade. No? No, starý. Máš ťažkú gulu, kámo. Ťažkú gulu máš, veru. Kámo. Poďte, dáš, Astatorko.
Paj, paj, paj. No, prepni ma! Jem ďalšiu. Aha, aha. Poď, poď, to stíneš na poslednú, poď! Je, poď, poď, uhlomier! Nie, ty to si mali s krížom, do p***. Nevaď. To čo je toto tu na nalavo? Čo je speedboost nejakej? Aha, ty k***. Aha, že mám ísť. Nemám p***. Duško, nerob mi. Duško, mo... Nerobím kaj mi. Chod do p***. Ja ťa odpálim. Nie, op***. Co je? Aha. Ty k***. Ty k***. Co tam? Som prvý. Joj. Á, oh, Mikulár, sme sa dali pusinku ešte, ak sme padali. Kámo, na to, kámo. Ja to j***ujem posledne, Bože, normálne mi chýbala tá hra. Joj. Kde je, kámo? Na druhej strane. Môžeš to, môžeš to probnúť, keď to dáš presne na stred. Nie, dole, nie, dole. Nie. O! Kámo, teraz čo? Jo! Ne! Stoj, stoj. Ty p***, Dominik, dívaj na to. Tu, jak sme dali? Kámo. Som tu, som tu, som tu. Opo, what? To je nejaké číslo, je stotina, stolina? Stolina, stolina, ty p***. Stolina. 0-1, to je... Urob trička, stolina, okamžite. Hodiny, hodinky, stolina urob. Stopky. Vyhral si o stolinu. No aj ručičky sú dve kula, že stolina. Čo si k***. Budu se ty p***, kámo, ty nemůžeš mluvit, kámo, budu se zbuklit tebe bálem. Stolina. A ne, tak to, to je ještě menší jak stotina. Kámo, to zní jak normálně preháňadlo, že stolina. Vypumpuj si anal, stolina. Jaj, musíte si vybrat správně, no. Tu idem, tu idem. Jdem na to. O, idem bomby. Jdem na to. Pošli ma dole, pošli ma. Doprava, doprava, bubi, nice. Bing. Nie, kámo. Ne, kámo, Astatorko, do p***. Nice. Ježiš, nás plachla jak dve kula. Ty si kámo. Kámo. Ty si nie. Tenis, tenis, tenis. Čo ti druhý. Ja ťa kámo, ja pra... Dobre, mám to p***. Ja ťa reperko. Ty si taký kámo. Ja som šiel to dovnútra, ty si ma poslal normálne do p***. Čo sa stalo práve? Dušan, čo robíš? To si videl? Jamky. Ale videl si to? Čo sa stalo? Jo, jo. Ja to p***am toto. Dobre, Denis je poslaný, to je hlavné. Nie, nie, ja som dieľa dávno. No. Halus, tak to nadávať meste, kde by... Co je k***? Joj, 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 joj. No, Satorko furt vede, ale do p***. Že ty si polepšil, že? Niu. Joj. Hole in one, skoro. Hole in k***. Hole in k***, no presne akurát. Odpáťo, odpáťo, nie je jednu. Čakaj. Ne, ty k***a! Aj tak prehráš. Dušan. Poď tu podľa Dušan. Á, už som chcel. Dušan. Nevadí. Tak a čo vy zdrháte hneď do jamky, však bojujeme, nie? Jediný som sa ujal úlohy. Áno, ja som sa taký zatiaľ. Hej no, ty one, Need for Speed do p***. Nevedel, som ho nevedel. Hej, hej, hej. Ježiši, mania. Zrazu čítať sa nedá. Tak ideme, calculated. O, ty p***. Kámo. Čau. Ty p***. Čo som spravil? Neviem, kámo. Asi sa na to. Ani p***. Dovidenia. Kde je jama? Aha. Ja to proskoumám. Aha. To kde som? Počkej, čo? Do p***, no tak to je sranec, chlapci, to nič. To ja som zlú cestu vybral, alebo čo? Alebo co? Mhm. Dobre, Denis. Na to, kámo! Čo aj? Ticho buďte. Na to! Ty už tým tichom fakt prestaň stať, však tu nikto nič nehovorí a ty... Nie. Ticho? Nie. Kámo, odpalo. Nie, on je prvý. Tak ale by ste ma chceli odpaliť, aby ste sa preč. Nie, ja som sa ísť do diery, čo najskôr. Aha, dobre, tak ja som prehral na dieru, chlapci. Kámo, kde sem? Kde sem? Kámo, niekto má problémy a ja to nesmú. Pome, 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 chlapci. Dup! Kámo.
Kam mám ísť? Kamo, nie do vody! Úrky, úrky, úrky. Čo? Za p***. OS! Kamo. Aha, aha, už to chápem, už to chápem. A storko. Ty kam letíš? Ty letíš na, na druhý kolo, ty k***. Už tam bol. Tak. Ježiš Maria, kde je to? Aha, tam, to kde je? To naľavo niekde v poli. To asi nie dobre, kámo. No som asi nešiel dobre. Čo ti kam je kurva? Ja tiež nechápem. Neplnku? Ja som dal už kaplnku. Do p***, kto ma blokol? Si ho bloknem ja. Čo si p***a kaplnku? Čo tam, počkaj? Kde? Jak si tam šiel? Čo si spravil? Som tam. Ty k***o, dobre, dnes to som vedel. Čo? Stoj. Jak sa tam ide, k***? Musíš ísť do 16. Tak. Nie, Dominik, ty. Nie, ty. Leď preč. Nie, tam. Takto, hej. No, aj len už je tam Dominik vo vnútri, takže. Neni. Neni? Už. Joj. To je jaký bug bol, to čo si dal za strafe? Ale to vidíš bugnuto. Je to Viktor bol prvý? Aha. No aj to nič, to bola aj tak iba testovacia prvá. Halo, že môj nápad na hru a d***am to, keby som ty to hravalo. Čo hrajem? Som teraz na počet odpalov, musíš dať hole in one ideálne. Tady už sa nebrzdí, kámo, inak. Ne. Zdravím na jeden. Starý to dal na jeden. Nie, Denis iba. Ja som dal na jeden. Dobre. Čakaj. Nie. A? Ide? Ide? Nie, ide. Zabíš ty k***. Starý. A počkaj. To sa ráta ako jeden stále? Hej. Dobre, mám Dobre. Nemusím byť rýchlejšie, jo? Nie, to ide o to, kto mám najmenej odpalov. Posu, dobrá. Kone, môžeš hrať aj hodinu, no. Teda no, dve. Na dva. Hej, ja mám receptne ten k***. Čak, ale veď môžeš dať rf? Joj. Však vyskoč. Vyskoč tam na predkoncom, vyskoč. A nie ty. Kámo, ty chceš prehrať proste. On to trolí. Starý záleže. Kámo. Ja neviem ani... To budeš... No trolí, kámo, to p***. Tak mi poraď. Však ty to dáš moc skoro, vydrž chvíľu, nie? Teraz. No, a už si aj došiel. Nice. No poďme. To je pipi pupu. To p***. Dennis, ty si taká p***. Díky. Nemáš zahrč. Vidím ju, teraz bude strach. Dobre. Neumiem uhle, kámo. Hľadám vždycky moc silno. Ach, jaj. Poďme. Dede. Tam, dede. Kde to je? Naľavo. Ty ukážeš vždycky. Vidím ju do p***. Aha. Dobrý deň. Čaute. Všetci dáte na dve. Tak ja som sa cítil jak lord a do p***. Hovno z toho. Tam je to vľavo. A na zemi. Kde to je? Kámo, to čo som spravil. Tak to asi. Kde to p***? No, tak ja ešte viac. Ježiši. Daj, prosím! Ahoj, jaký si měl den? Taký to golfový, kámo, to celá. Tiger Woods. Stoj, prosím. Dobre. A ďakujem ti za tých 50 daňov. Na 4 je ty? Dobre. Počkaj, profesor ide na 3, kámo. Joj, tak keby to vyratal. Aha, a to jak máme akože? Aha, joj, rozumiem. Kupola nepomáha. Kámo, tak ty si prešiel jak Dušan. Jak lord videohier, majiteľ. Dovidenia. Ne! To na 2, kámo. Kámo. Golfový frajer. Dívej, jak to dám na 3, jak to vypočítam. Vidíš uhlomier? Boj. Všetko vidím, cítim. Vidím. A rovná sa C na druhou minus Y lomeno 2. Ukáž? Čo ti je? Kámo! Dosť dobré. Aha, toto viem. Počkaj. Počkaj, ja to majú natrenované mapy tu. Ja sa podívam na vás, nič. Haha, Dušan! Pre content, kámo. Dovidenia. Mhm. A Statorom je dva jediný. Čau. No, sme pekný. Ja možná menší. Kámo starý, čo?
Starý, ale najmenej treba mať, vieš? Del kamo. Mňa starý poslal cez stranu. Jo, jak sa mi smial ten k***, a jak dopadol, pozri. Starý, aby ti uschnul k***, ty k***. Môžeš si dať jak ajkosku potom. Som to nevypočítal, tak mne vzal sebou dole, chápeš? Zhorím. Zhorte v pekle, chlapci, čaute. Halus, také prejať. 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 Prejať, čo. Dobre, čau, faktor. Chodol k***. Au. Dík zhora. Aha. Prosím, skáč. Aj, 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 aj. Dobrý deň. Jaj! Kamo, roasted. Ináč, neviem, či keď nedáš v plnku, ťa to nevráti späť. Fakt? Skús, skús. Dobre si mu poradil. Díky, díky. Jo, a toto je dlhý, toto je dlhý, toto je dlhý. Toto ide akože až do pekla to ide toto. Tak je to starý. Nemôžu. Čo chcel povedať? Povedz to. Tak, jak moje k***. Chcel povedať, našlo to. OK. Kamo. Kamo. Ja tak, si odpálil mne? Díky, díky, ešte. Ešte povede, povede, trošku. Povede, kamo. Baby. Čo, kamo? Aha, už to vidím. Kamo, tak. Dobre. To! Nice. Tak, a teraz tam. Čo tu? JOLO! Ty k***. Som tam, som tam. Počujem sireny, hukačky, veci, som tam. JOHOJ! Prečo mám 7? Som dal na 4 a potom vidím, ktorá tešila. Tiež som dal. Aha, ja sa teším, že som dal na 7, tak to je halus. Aha. Ukáž, ukáž. Ale to musíš takto proste vypeckovať to. Hej, hej, no Denis. No, tam ešte sa pozrieť. DUŠAN! Ja to Nie! Dušana, vytlač Dušana. Nie! Vytlač! Ja som Ja som dal na 7. Joj. Na 5. Ahojte, ja som Šaňo. Čau Šaňo, všetci pozdravte Šaňa. Čau Šaňo. Všetci pozdravte Šaňa, okamžite. Čakaj. Dušan? Nie, to čo si spravil, kámo? Som využil. Či ty, ja to j***. Aj, dobre. Denis. Aha, aj mne to tak funguje. Jak tebe. Do p***! Dobrý deň. Oh, čaute. Čaute. Hral si niekedy roleplay? No, so Šarkou občas. What? Teda, nehral. No, to aspoň na čo? No však GTAčko sme hrali spolu. Kde ideme? Jo, čakaj. C-čko máte free kameru inak potom. Do p***! Sem pod posteli a k***. Dobre. Dobre. A ja. Fukačka. Fukušila. Dých, odfuklo ti ofinu, starý. No p***. Profesor ti? Čo ma tlo? Starý! Jak ja? Ale to si mi polepšili. Mne to nedalo pokus a som ďalej. Oh! Kamo, nie. Ty p***. To ste videli chat? To bolo extrémne. Naši, ty p***. No, ideme. Kde to je? No, za plotom, počka, za plotom. To musíš Gimli takto. Eowyn roleplay. Jak si dal lobik? Nice. Jak si dal lobik? Jak si dáva lobik? To v Apexe robíme. Poď, co udelal? Lobby, ale nie lobby. Lobik si dával. Lobik, jaký k***** fajne. Ha, spierdala sa! Oh! Hada p***. Ty p***. Dobre. Do p***. Dobre, Viktor, ale však to není brána, to není brána, no ne, na futbale. Tak k***** bránu, lebo rozbijem. Kama, vod 8. Vod 8. Vod 8. Čo? Vod 8. Na fasosu. Víkto to bolo zmi... Age of Mythology, kama. Fasosu. Basosu. Fasosu. Arašlos. Fasosu. Arašlosos. Diga, išiel stavať chrám, typek. Kamo. Ja som kúku. Čo si? Á, starý je tam. Či gol s***. Dúfam, že nikto nedá na pekým. Kámo, chápeš, že to nefunguje ako IRL ty uhly proste? Ja tady mám uhlomier, kámo, a proste to nefunguje takto. Čo? A to nemôžeš na obrazovku na monitor dávať. Ty k***. Kámo, ty mi to ešte aj vyhráš, vieš tam? Lebo mne to neráta, tým pádom odpali. Pozri sa. Čau, Viktor. Pozri sa, normálne dá 11. Čau. Dobrý deň.
Ajajajajaj. Musíš ešte brdať. What? What? Dudud. Nie. Nie, nedávaj ma späť, prosím. Dobre. Nie. Nechcem ísť späť. Nerob, nechoď ako... Nechcem ísť späť. Tak ja kam idem? Áno, áno. Dobre. Viktor, ja viem, na čo myslíš, nemyslí na to. Fakt nie. Tak to si k***o, úplný normálny. Jo, ty... Toto bol e-sport v Golf with Friends. Kamo, to je ten prajemný radši plave, prosím si tam. Kamo, to je hodný. Ja si kamo, že oni... More, a môže, more. Si ho v tým zlave za 15 eur. A nechodím, ale... Vyhral si. On to dá na ony, jemu to dá, že nemôže už páliť ďalej. Bere ma prúd! Come on. Spadneš na mňa do ventilačky, ty. Ale hoď, ja to by si to mohol dať. Ja ti hovorím, to mapu vymyslel 2. Aj, bol 12, 12, ty. Uf. Skúste niekto od toho kamene sa odrazať. Nie. Počkaj, a kde to je? Hore, hore. Ja, vidím. Kámo, strašnú taktiku mám. Kámo. Môj myš. Nie, zase tento bubeník ma nejaký posunul. Dobre, tak si užite jednu výhru, vy Dobre, Ty ma nečakáš pred jamkou, že ty On ma tam normálne čaká, ten s**k. Pozri sa. Kempy, ty k**k. V golfu, ty Pozri sa. On sa odpalil do Aj, starý. Ty už je tu. Čau, starý. Čau. Dovidenia. Nemám strelu proste. Ja nemám staminu, starý. O, joj. Čau, starý, inač. Joj. A ten kamen si podraš, ďalej. Na kamen, co děláš? Ja? Ne, už som tam mohol byť. Čau, starý, čau. No, čo chceš ako? Na to. Zabudím. Dobre, zabudím. No, ja to mám. Ja už nemám tiež, už som tiež prehral. Ja som na spaume. Na spaume. To nie, ja to umia spauma. Bola to sranda. Kámo, dobieham. Ešte ideme. Ešte jedno kolo, kámo. Ešte není stratené. A keď teraz dám 12, tak niekto môže byť iný prvý. To by si mal spraviť. For content? Ja niekde som. Co, ináš dobré, ja dobrý poznatok. Aha. Dosť dobrý poznatok, staj. Niekde som. Nie. Som tam. Oheň, voda, vítr, plyn. Čo? Kámo. Oheď, voda, vítr, plyn, neviem, čo je track, starý. No tak vidím, že toto máme viacerý problémy. Ráno v šoc. Čo už? Aj. Počkaj, ale ja tiež nemám veľa už. Ale ja to hrám pre srandu. Zrazu inač. Halus. Nevyhrá. No ja som vyhral jednu. To čo robím? Čo robím? Ja trolím? Nie. Oho! Na to to vymejš. Dobre, nič. Opice, ty Do? Čo som spravil? Ja neviem, čo robím. To hneď do ventilačky máš ísť. Ja fakt? Nie. To keď má skôr napáňa jen taký play dobrý, tak by som vyhral. Odkoč. My druhej, však ty seš úplne mimo, ty Jaj bože.